Mne sa strašne páči, že to sa v tých úlohách ale vyskytuje dodnes. Chápete, dneska máme kalkulačky, na ktorých ťuknete jedno tlačítko a tam je to číslo pi na 800 000 desatinných miest. A napriek tomu stále v úlohách používame, a že v riešení použí hodnotu pi 22 sedmín, chápete, z 3. storočia pred našim letopočtom, ktorá má pritom presnosť iba 0,2 miesta. Pre záujemcov, kto by chcel oveľa lepšiu hodnotu typu zlomku, tak namiesto 22 sedmín je oveľa lepší zlomok 355/113, ktorý sa za prvé ľahko pamätá, prosím vás, keď ho píšem z dola, tak je to 1, 1, 3 a idem hore. 3, 5, 5. Dve jednotky, dve trojky, dve peťky. Lebo to je rovnako zlomok, ale on má presnosť na 0,6 miest, takže keď už chceme blbnúť so zlomkami, tak ten by bol lepší.